A spojené to máme s programom pochovávanie basy. Predstaví sa vám súbor senior z Kyslej a pridajú sa aj naše dievčatá. Prajem vám príjemnú zábavu. Nebolo, keby chleba nebolo, pálenú by sa chcel, keby chleba nebolo, na pašianky vždy veselo bývalo. A preto chasa, zahraj. Šiangových hodov suchou cestou kráča domov. Skúste moje. Nie, ďakujem pekne. Ty ma neškolbaj, Vermo. Lebo na minulý Fašiangov tu mi z očí prišlo. Tiež jedna pani na mňa pozerala, pýta som sa, ktorá ma prenocuje. A ona si zakryla oči. Na mňa nepozerajte! Nechcem to prstom ukazovať. Nácko len pokojne kráča, zahryzuje do koláča. Glgne si hon za hod vína, čo mu dala jeho strina. Nácko stále stretá ľudí, no niečo mu v bruchu druní. Darmo ľudí plná cesta, ale hovno v ryti nemám. Ja som, bo ja som, od mama i matery, no som.
dostal sa nám do rúk takýto kopanecký klebetník. Klebetník, autor není podpísaný, ale ja som ho podpísal sám. Tak vám to tuto s Vládkom z toho klebetníka prečítame, je to trošku dlhé, no ja neviem, či toľko chváli, alebo vlany. Ale čas, no. Kto povedal? Ja som mal celý ho tak, ktorý povede náspäť a náspäť na kopanice. Dávajte mu zverie. Či žena už hlava. Takto pred rokom na Fašianky zas, kopanická chasa si našla v sobotu čas. Fašiangový sprievod prešiel domky, baňu aj celú dedinu, potešil každú rodinu a vytancovali aj gazdinu. Neobyšli nadarmo, mali toho dosti, klobás, vajec, preto mi bolo zle o tej praženice. Mesové výrobky, škvárky a masť išli na dračku. Kapustnici bolo dosť, dostal aj posledný host. Hasiči sa pochlapili, novú strechu na garáži urobili. Guláši boli vrátiť v domkách kotlinu. A tu mám v úvodzovkách napísané, ja som si červeným podškrtol, oženil sa Oldo s Emo. A čo som vám oznámil, nejakú novinu? No ak ste nevedeli, tak už ostatní to všetko vie. Aj dvomkák na streche škribdlu menili, neotiahli ďalej auto, chybu zrobili. Spadla škribdla na kapotu, narobila riadnu škodu, auto nepojazdné. Pajko, tulavé topa, naplatil drinky do zoslovania, do zlosovania ho dali. A vyhral autíčko. Potešilo ťa to, Bari? No tak jo. A jsi si nejakú gazdinu dopravdal? Zaloha. Šikovných mládencov tu veru majú. Čo rýchlo a pekne maje postavajú. Ani gazdine sa nedajú zahanbiť a pre chlapcov nezabudnú pohostenie pripraviť. Vypije sa pritom víno, pivo, vodka a potom u považanov lieta aj počítač z okna. Na ihrisku v dômkach hasiči MDD slávili, pre deti súťaže a pohostenie spravili. Ako býva dobrým zvykom, hral sa futbal s veľkým krikom. Deti versus dospelí, hráči sa z toho tešili, že sa pritom v blate brodí. Ten bufet to je hlavná vec. Aj náš taťko sa vybral do Norska na skúsi, že vraj mu inú krajinu skúsi. Na svojej fyzickej kondícii mu stále makať, musí stále makať, keď chce na Spartianov dobré výsledky čakať. Aj mám ani on ďalku je. Dáme vám jeden citát ešte, to som stihol ešte do obeda napísať z internetu. Že len slaboch spácha samovraždu. Ozajstný chlap sa ožení a umiera pomaly, dlho, bolesťou a strašnou smrťou. Zahrajte, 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 zahrajte
s niekým a keď nám ešte aj niekoho berú. Preto mi dovolte vo vašom a mojom mene túto ťažkú chvíľu uskutočniť a rozlúčiť sa s našou milovanou Basou. Ďakujeme ti, naša drahá Basa, za všetku tvoju veselosť a sľubujeme, že smutok dodržíme, kým sa nám nevrátiš a budeme sa starostlivo pripravovať na ďalšie tvoje pôsobenie. No sa smejete, tu chudiatko by zobrala, sa smejete. Ešte, že máš tým. Ale kým ťa uložíme na tiché, nerušené miesto, nešetrite vrecká, ani budiláre. Prispejte našej milovanej Base na jej poslednej ceste. Moje, Basičke, moje! Už na úvod len toľko. Toľko. Leškaj sladko, naša Basa, hlavne slušne. Dole zlohové, naučia ďalej Až ty naša Basa, už je na márach tvoja krása. Nič nebude. Už je po fašiangoch, ide veľká noc. Čo budeme robiť cez ten dlhý pôst? Aj všetci krčmari tak dlho plakali, že takého smutku ešte nemali. Adormeo madras mi ju dali, dobre vedej, dobre vedej. Že si hovoria, že ti treba tak, toľko si prplala, ešte trafi ušla. Na mamu stranu. Jirko ze Dederu. Ja, fuj ti, gaďo, fuj! Kako voňaj! Aby sa nezadusilo, keď už... Netrčia, chudia! Šetrite mi, gaďo! Kulaké má veľké kozanči! Stále posledné zále. Bolíme. Aj tu smiešne. Moja chudiatko tu pokrčená leží, pláče a vy sa tu smejete. Evanjelium svätej Lucie. Málo je tých ľudí, čo dneska nepije. Evanjelium svätej Doroty. Nevieme, čo robiť od samej dobroty. Evanjelium svätého Lukáša. Keď jeden druhému za ženou zakáša. Moju Basičku, chudiatko moju. Čo troška prestane revať, aby aj mňa počuli. Napočúvajú dosť aj potom. A jak spadne z kaluže, bude posteľ jeho. Aj svine tam líhajú z obyčaja svojeho. Vôľ je, kedy má dosť pitia, vás je to tvár nemá, ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Ľadvenice prechrastané, väčšenia ako kameň, ani sa nenazdá, a už ním je amen. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores. A ty naša pása, tancovala pri tebe celá chása. Včera som ti hladka lička. Moja, moja. Dneska už ti horí sviečka. Pasičkom sme aj pokročí. Ale hlavne, aby ti z očí neprišla ako neminu. Ja, Jože, vodu nie, čo to po mňa dáva? A šmiovicu nemám, aby aj ti. No neboj sa, aj tým sa dôjde. Ja som táto hodina patrámo. Od stolej vody vám treba. Smiovicu, ja na to. Moja
číslo jedna. Skončia moje veľké biedy. A potom aj nad ránom domov sa vrátili. Tak jej nalejte. Chudiatko, lebo mi plačujem všetko. Slzy nemá už. Nemá slzy. Vody na ňu, vody len. Aj čerp tomu vodu. Jaj, z toho mi starý zomrel minulý rok. Nežalme tak veľmi, nebo nám všetkým dvoj do slzy. Komu budú chýbať, nech si dočapuje. A perdón, paradici perduci. A hovedu nás do rajskej vlasti. Na teba, do seba, keď nemáme čo, a nikto neobslúžia. Všetkým odkazujem všetko. Aj tým, ktorí nechcú. Nič nezdedia, len bezbožníci, hlucháni, abstinenti, nefajčiari, chroby a tí, čo krčmu zďaleka obchádzajú a na meno je nevedia prísť. Nech sa tešia, keď sa zase vrátim. Zase prídeš? Keď opatrí niektorých z našich krčiem. Pamätajte, kým je fraša nedopýta, nech sa domov nikto nepýta. Toto bolo všetko v testamente a punktu. A teraz dokonajte obrad, ktorý už aj tak dokonaný. Poď ku mne blíž, nebudem ja pijať, však ty uvidíš. Odložíme to telo, už si svoje vytrpelo. Odložte ju tak, aby sme ju, keď vytriezme na budúci fašiang, aj našli. Ó, pamäť naša opitá, aspoň sa vyplačeme do síta. Ešte pekné niečo povedať. No, poviem s Bohom, drahá. Pokoj ti. Odpočinutie väčšie nedajte i krčmári, barmáni a iní zdierači chudobných pijamov. A fľaša plná nech jej svieti, nech odpočíva v pokoji. Aj duše všetkých pijanov. Už tá zaujímavá, čo si na ňom kúčila, už ju kladu do jamy, aj do hore nohami. Aj vy, staré baby, aj s vami sa lúčim. Všetkých starých dovcov ja vám tu poručím. Aj vy, milí lumpy, s Bohom vám tu dávam. Zbytok páleného vám tu zanechávam. Nastala už chvíľa, keď naša drahá zosnula, basa musí odísť, aby na Veľkú noc sa mohla znova medzi nás vrátiť.
Tak s Bohom ostávajte, milí občania, mládenci, dievčence, aj vy ožradia. Nech odpočíva naša drahá zostruhá vlasa. Ohoj. Ohoj.